Prečo kandiduješ práve za ľudovú stranu Naše Slovensko? Nevidím inú stranu, ktorá by chcela to, čo je. Ako by si riešil migrantskú krízu? Migrantská kríza jednoznačne, ako mám v programe, prísna imigračná politika, ideálne by bolo vo funkčnom referende, aby občania rozhodli o každom cudzincovi, ktorý chce prísť, chce udeliť azyl, nedaj Bože občianstvo, hej, aby vysvetlil, čo tu chce robiť, hej, prečo sem prichádza a keď to odsúhlasíme, nech tu je. Keby si dostal dostatok hlasov a dostal by sa do parlamentu, čo by si urobil ako prvé? Ako prvé určite sfunkčniť referendum, aby sme vládli spolu s národom, aby sme stále boli v realite, hej, aby sme plnili jednak to, čo chceme, ale aby to aj odzrkadľovalo aj prianie ľudí. Čiže sfunkčný referendum a okamžite dať vypísať referendum o 3 otázkach, vystúpenie z Európskej únie, vystúpenie z NATO a dať do ústavy, že islám je zakázaný. Ja dávam 3-krát áno. Je nejaká štandardná politická strana, s ktorou by si vedel predstaviť spoluprácu? Ako hovorí Marian Kotleba, určite budeme spolupracovať s každým, kto nám bude podporovať náš program, ale nebude to za výmenu za ich zlodejiny a to, že sa nebudeme starať, čo budú robiť. Ako by si riešil cigánsky problém? Cigánsky alebo rómsky problém určite sa musia stretnúť 3 veci, a to, že štát musí dať každému poctivému a zdravému Slovákovi prácu. Tým pádom sa musia zrušiť sociálne dávky pre zdravých občanov a samozrejme rodenie detí nemôže byť zárobková činnosť. To znamená, keď bude mať každý prácu, kto nebude pracovať, nech nie je, hej, a bude zavretý. A proste, ak vypočítame, že náš sociálny-ekonomický systém utiahne maximálne 2-3 deti, tak nastavíme aj fungovanie štátu. Pokiaľ niekto bude chcieť, ja neviem, cez matersku, hej, mať 4-5 detí, alebo 6-7, hej, ktorú samozrejme neutiahne jeho rodinný rozpočet, tak samozrejme deti zobrať do detského domova, rodičov zavrieť, pretože nikto nechce živiť cudzie dieťa. Pokiaľ takíto rodičia opakovane, hej, budú zase len plodiť deti, nebudú schopní sa začleniť do spoločnosti a budú chcieť parazitovať na spoločnosti, na dobrých ľuďoch, tak sterilizovať, aby sa toto už vyriešilo do budúcnosti. Vieš si predstaviť spoluprácu s takými organizáciami, ako je Slovenské hnutie obrody alebo Slovenská pospolitosť? Ako som v predchádzajúcom bode odpovedal, budeme spolupracovať radi s každým, kto podporí náš program a nebude nás sa to vydierať. Si za odluku štátu od cirkvi? Jednoznačne. Koľko si myslíš, že budete mať percent v parlamentných voľbách? Určite 20 až 25%. Keby si mohol vybrať jedného politika, štandardného politika, ktorého by si mohol poslať do pracovného tábora alebo do väzenia, kto by to bol? Fico, a takých Ficov sú tu tisíce. A posledná otázka. Máš poslednú vetu, jednu, ktorú môžeš odkázať Slovákom. Čo by to bolo? Urobme všetko preto, aby sa tu dobrým ľuďom žilo dobre a zlým zle. Ďakujem. Ďakujem.